Ahojte, ahojte, ideme pokračovať ďalej, vyspinkali sme sa a otázka je teraz, že kam? Pretože chýba nám pravdepodobne nie veľký počet dní do ďalších udalostí, keď by sme mali byť v hlavnom meste, tak najlepšie bude nejaké krátke vyrazenia na nejaké, čo ja viem, preskumy alebo niečo také a mali by sme skúsiť oleveliť ľudí, ktorí na to, tak povediac, majú. Olevelili sme tu na Regongara a ďalšia v takom poradí povýšenia je napríklad Lindsay. A Lindsay je celkom dobrá na nejaké také skúmanie a podobne a myslím, že keď sme išli zo Sorrowflow, tak sa tam myhlo toto Lonely Barrow a to by mohlo byť niečo také skúmacie. Takže poďme tam a uvidíme, že čo to povie. No dobre, tak sa pobijeme. To je sakra kto, banditi Bard a ďalší banditi čo, kde nie sú? Tak keď banditi Bard, tak banditi Bard, no čau. Ešte niekto? Áno. To je výborné toto. This should do it. A calculated risk. Okay. Okay. OK. Takže myslím, že príliš sme nezískali, ale tak nejaké skúsenosti určite. Môžeme pokračovať. Tak, a sme v podzemí, takže naša voľba bola celkom správna s tou Lindsay. Ona je na prieskumy dobrá. Myslím, že by sme možno ešte mohli skontrolovať zostavu. Zostava je tiež OK. Máme tu nejaké dvere, ale nevieme, ako sa otvárajú. Zostáva dúfať, že according to plan. Je svetlo. Nejaká gula, fakle. Nájazdník. V tlmenom svetle vidíme skupinu ozbrojených mužov s mečmi a lukmi. Dvaja z nich niečo hľadajú okolo
tela hobita a keď ma zbadali, jeden z mužov sa postavil a prehovoril smerom ku mne. Výborne, chlapci, pozrite sa, mŕtvolka, ktorá ešte nevie, že je mŕtva. Čo, prišiel si vylúpiť toto miesto? Prichádzaš neskoro, my sme už hotoví, boli sme tu prví a vezmeme si, čo sme našli. My sme učenci, vieš? A je to náš nález. Valérii je jasné, že zabili toho hobita. Zasraní banditi, nemôžeme ich nechať odísť. Kto ste a čo tu robíte? Čo nevidíš? Prieskúmníci sme. Preskúmali sme túto kryptu. Všetko sme našli. No a čo? Ha, rozdáme to chudobným. Máme tu robotu, vieš? Tento nás najal. Ukázal na toho ležiaceho hobita. Potreboval pomôcť dostať sa do týchto ruín. A my, prečo nie? Len čo sme sem došli, tak ochorel, pravdepodobne od rozrušenia. Prišiel do domu mŕtvych ako veselý hosť a ostal tu na veky. Taký je osud smrteľníkov, áno, ale čo s jeho vrahmi, necháme ich odísť? V žiadnom prípade. Zavraždili ste chlapa, ktorý vám veril a teraz sa ešte pokúšate vyhrážať legitímnemu vládcovi týchto krajín. No, v skratke, krypta je náš nález. Poradili sme si s pascami sami a začali sme s prieskumom. A radšej odídete, prv ako niečo nachytáte. Čo je to za miesto? Čo sa, starám? Proste sme našli otvorené dvere, videli sme, že je tu niekto pochovaný a ako veľa zlata má za sebou. Sú tu nejaké značky na pilieroch, tu a tam. A ten idiot hobbit nevedel zavrieť hubu, furt hovoril o nejakej knihe. Si spokojný a teraz vypadni. A viete, že je to hrobka, u ktorej sú pochované obete moru, hej? Mňa chráni požehnanie, a čo vás? No, Valéria mi to prekazila. Myslíš, že som idiot, polelf? No uvidíme, aký si šikovný, prv ako ťa zadúpeme do zeme. Fajn, no skús to. Takže, chlapci. Povedzme, lukostrelkyňu vezmem. Lindsay môže ďalšieho strelca. A zvyšok je jedno. A ide po mne henta. Moštoba. Čo? Amiri zalahla? Zaujímavé, že sme to docela schytali. Nejaká kúša plus dvojka, ťažká plus dvojka, no to není zlé. A hlavne ten hobbit bude asi zaujímavý. Aha, také poznáme. To poznáme tiež a ešte je tu nejaká roztrhaná kniha. No ale, keďže sme už tak dosť zle dopadli, tak by som bol celkom za to, aby sme sa preliečili. Asi si budeme tieto lektváry šetriť na inokedy. Ale teda ja a Amiri by sme mali vychliapať aspoň tieto základné srandy. I am prepared.
What you want? Tak ona má celkom slušnú spotrebu. Tieto slabé lektuári, to nemá význam veľmi šetriť. Takže... my hlavne nevieme, že koľko liečenia budeme počas celej tejto akcie potrebovať. No pozrieme si tú knihu, čo sme našli. A tá kuša by sa tiež mohla niekomu hodiť. Hops. Takže kuša je plus dvojka. To by sme mohli dať tu na kolegyne ako sekundárnu zbraň. Ďalej by sme teda mohli pozrieť toto. Roztrhaná kniha je pokrytá blatom. Zachovalo sa len málo textu, malý fragment stránky. A tento fenomén sa veľmi podobá na to, čo prestupuje ukradnuté zeme na mieste, ktorému miestni hovoria kameň ducha. Je to kopec obkolesený lesom a korunovaný gigantickým kameňom. Ľudia hovoria, že v noci na vrchole kopca vyžaruje jasné svetlo, zatiaľ čo kopec je zahalený v hrubej hmle, ktorá je prestúpená vzdušnými tieňmi. Kameň, ktorý sa nachádza na vrchole kopca od nepamätí, a tí, ktorí si pamätali jeho príbeh alebo vedeli čítať mŕtvý jazyk nápisov, ktoré sa na ňom nachádzajú, sú dávno mŕtvi. Avšak vlastniac hlbokú znalosť histórie Avistanu môžem povedať s plnou určitosťou, že je to jedno z tých miest, kde závoj oddelujúci roviny existencie je mimoriadne tenký, a z tohoto dôvodu portály do iných svetov sa otvárajú na takých miestach a môžu cez ne prejsť všetky druhy podivných stvorení. Ľudové príbehy ukazujú veľa dôkazov pre takéto javy. Hmla, divné tiene, zvuky. Ukradnuté krajiny sú plné takýchto legend viac ako akákoľvek iná časť sveta, ale pre nebezpečenstvá, ktoré číhajú na rádoby prieskumníkov v tejto divočine, je veľmi ťažké preskúmať tieto správy s ozajstnou dôslednosťou. Takže sme sa niečo dozvedeli. Niečo mi to inak pripomína, keď už sme pri tom, no ale to by bolo nadlhšie, že... poďme si. To je čo toto? Vyzerá to zaujímavo. Toto tu vyzerá, ako keby tu ešte niečo pokračovalo. Ale v zásade... aha, tu je niečo. Čo to je? Aha. No dobre. Tak poďme ďalej. Len by som asi urobil takú fintu fňa, že tu na slečna by mohla na seba niečo pekné načarovať. Že? No a poďme ďalej. Miestnosť. Aha. What's that? Tak by som povedal, že pošleme pascu zneškodniť linzy. Anything is possible. Nech si užije baba. I failed. I'm sorry.
bus, please. Výborné, a mohla by ešte aj toto vybrať. Výborné. Mohli by sme ísť ďalej, opatrne. Aha, tu bude treba vedieť niečo. Knowledge World, možno Octavia. Ale najprv by som to asi preskúmal na pasce. A potom by som sa pustil do prieskumu ako takého. Aha. Takže späť. Zase by som nechal Lindsay. Applause, please. Výborne. No ešte by sme mohli pohľadať pasce. Tak Amir je na to celkom dobrá, ako pozerám. Ale to je zvláštne, lebo Amir nemá asi najvyššiu perception. To je tiež zaujímavé. Aha, Amiri našla páscu, čiže toto bude áno, asi pásca. Tak zas by som mohol všetkých stiahnuť. Zas by som mohol tú Lindsay poslať dopredu. It's just not my lucky day. A povýšila. No výborne. Ja by som tak povedal, že Lindsay sa mi normálne oplatí povýšiť. A ona je bard, to je relatívne jednoduché. Takže poďme na to. Siedmy level to bude a šiestý level barda. Určite. No, tak bodíky, to je jasné. Sem. To sú také príjemné vlastnosti. Ono, Bard by mal mať aj Persuasion, ale to by som musel nejako trošku inak vymyslieť. A však nejako to snáď vymyslím. Čo by sme mohli urobiť? Weapon Focus možno ani tak nie. Ako by som mohol dať Weapon Proficiency? Martial Weapon Proficiency, to sme mali na mysli. A ešte nejaký bardský talent. Tak, napríklad taký rapid shot by nebol zlý. OK. Ale na čo je vlastne Martial Weapon Proficiency? Čo z toho má? Ja aj krátky meč napríklad. No, to sa zíde. Dobre. Takže a rapid shot, fajn. A teraz kúzla. Druhého levelu. Takže kúzla druhého levelu. Čo ja viem, tam by sa možno dal ešte nejaký heroizmus. Alebo, a to je veľmi dobré na obranu Mirror Image. A to je ilúzia, to sadne v podstate do obrazu Barda. Mirror Image je veľmi účinné obranné kúzlo, takže
V každom prípade sa zíde. A máme tu fascináciu. To už je celkom výborné. Dobre. No a môžeme ísť na ten prieskum tunajší. Takže tu potrebujeme hodiť znalosti sveta 23. To možno aj Lindsay zvládne. Done and done. Mhm. Prastarý basrelief opisuje cyklopov, ako stavajú skalnú hrobku. Ja by som možno ešte vylúpil tieto stojany. Nie sú v každom prípade zaujímavé, jaj, a hlavne toto tu asi nevylúpila, či? Dobre. No a ďalšia záhadná vec je samotný sarkofág. Takže ideme ho preskúmať. Focus on the goal. Ops. Ale všetci chcem, aby sa otočili. Tak. Takže ideme preskúmať sarkofág. No, najprv sa prejdeme okolo sarkofágu, to bude automatický úspech, pretože ja mám bonus 23. No, takže sme si potvrdili, že tu asi boli tí, čo sme ich stretli, pretože okolo sarkofágu sú čerstvé stopy. Toto už nie je automatický úspech, ale veľmi pravdepodobný, tak vyskúšame. Preskúmame veko sarkofágu. A vidíme hlboké škrabance na jeho hladkom povrchu. Vyzerá to, že odsunuli veko a potom ho vrátili na miesto. A takisto vidíme rady malých dierok, ktoré pokrývajú veko sarkofágu. Ako keby obsah truhly bol vetraný alebo také dačo. Dobre, teraz ideme preskúmať rytinu na sarkofágu. Octavii sa to podarilo, no tak to už teda nebola automatika. A rytiny zobrazujú prastaré cyklopskú ríšu. Hovoria o rebelii, keď ľudské kmene povstali proti cyklopom. A podľa obrázkov vzbúra bola brutálne potlačená, vodcovia povstania boli chytení a ľudské armády pobité. No a odsunieme veko a to nedopadne dobre, si myslím. Haha. Po hodine sa to podarilo s patričným rachotom a vyzeralo to, že vnútri truhly boli škrabance a zaschnutá krv. Ako keby niekto, kto tam bol pochovaný, sa snažil zúfalo dostať von. Ale sarkofág bol prázdny. A zrazu sa ozvali zvuky z temnoty za mnou. A veká sarkofágov v stenách sa začali otvárať. Pekne. Takže ona je inkvizítorka, takže môže si patrične vypomôcť. Napríklad Bane Weapon. Inspire Courage samozrejme môže byť. No, myslím, že teraz netreba nejaké veľké opatrenia.
Octavia tiež nepotrebuje nič špeciálne, si myslím. Ja požehnám. A začnem strieľať. Tu je týpek. Open. Dobre. Takže sme pochodili celku lacno. Ideme vylúpiť. Ono je problém, že oni pri sebe nemajú nejaký dobrý loot. Všetko také, že ťažké veci. Niečo, čo sme si ešte napríklad nevšimli. All according to plan. Čiže v sarkofágu nič nebolo. Presne tak. Nič nové. Tak sa môžeme snáď vrátiť. Nie sme na tom zle. No. In due time. Aj, aj. What for Gorum? Champion Archer. Ono v podstate po všetkých takýchto týpkoch sa oplatí zahájiť palbu. Calm down. Not dead yet. A čo som tak schytal? Kto ma tak praštil? Fakt, prečo som schytal akési zranenie? To by ma zaujímalo. I am prepared. No dobré, takže našli sme ešte nejaký jeden liečivý lektvár. Hop, pardon, tak toto rozhodne nie. Ale budem sa musieť dať už liečiť normálne. Stále sa neoplatí použiť Harimovi masové liečenie. Čo je toto? Aha. No, nic moc. Amiri. Tiež má nejaké ľahké liečenia. To bolo lepšie. No a... Harim má tiež. A ten má k ním veľmi seriózne bonusy vďaka levelu, takže on už lieči veľmi hmatateľne. Dobre. No a teraz tu máme zjavne otvorené
Dvojodverí, áno, aj tu. Hej, presne. Tak čo ja viem, mohli by sme ísť najprv sem. Možno by sme sa mohli aj zakrádať. That is not far. A? I know what to do. Ďalší borec. A prečo tá Amiri je taká nejaká čajová? Sa mu čo podarilo? Zaujímavé. Proste dá sa povedať, že Amiri nie je práve najodolnejšia voči zraneniam. No a tu toto. Výborne. No a Amiri by mohla teraz trošku preliečiť aj sama seba. A už si asi zaslúži aj pozornosť, povedzme, od ostatných. OK. Asi by sme sa zase mali trošku pozakrádať. Či tu náhod... Áno. No. Takže zase linzy. Nech si príde na svoje. Ona je taká dosť... akčná postava, takže... Super. A tu je niečo, čo otvorí asi niečo. Čo je? Čo je? No, čo je toto? Popraskaný... stĺp je prasknutý a skorodovaný, ako keby bol poliatý kyselinou. Ó, rouba vody. A penízky. Aha. Čo je to? Aha. No toto necháme teda a ideme sem. Len aby tu pasca nebola. To už hej. Mighty Constitution. Tak Mighty Constitution, to môže byť zaujímavé. Čiže niekto, kto má slabú Constitution, by mohol... Poďme pozrieť, či sa to niekomu nehodí. Tak nič. Ona... Physical Might, ona má aj.
Plus 2. Aha, to je dobré. Mighty Constitution plus 2. To by jej aj stačilo. Je pravda, že by si mohla pomôcť. A však áno, právom nálezcu. Nech si pomôže, baba. Aj keď možno by sme na to mali aj lepších. Ale nech si pomôže. Dobre. No a môžeme teda stlačiť toto, čo to spraví? Podľa mňa sa niekde otvorili nejaké ďalšie dvere. Alebo sa odniekiaľ vypustili nejakí ďalší kamaráti. Dobre, poďme zatiaľ takto. Ono v podstate, či sa tieto dvere neotvorili. Ešte stále nie. No teraz tu máme toto otvorené. A zas by sme sa asi mohli trošku pozakrádať. A keďže je Amiri taká nejaká čajová, tak by sme jej mohli dať jednak pár tých lektvarov. A ona vlastne môže aj takéto. No dobre, dáme jej dva takéto lektvary. Dáme jej nejaké takéto kúzla. A v podstate mohol by aj harim. A mohla by aj Lindsay mať liečivé kúzla tohoto druhu. A čo sme chceli dať tu na pani slečne je Shield of Faith a Detto. Takže mohla by si vypiť. Tak. A môžeme ísť ďalej. In due time. A, dobre, tak mohli by sme zase poslať Lindsay dopredu. Nech si baba užije. Výborne. Zase tá lietajúca guľka. Aha. Takže zas by mohla Lindsay. A toto. Á. Prastarý útržok popísanej kože. Čiže nejaký pergamen. Poďme si to takto prezrieť, že nejaké pas... Aha. I did as you asked. No to sme mohli poslať tiež Lindsay, nech si... Pošušňa. A čo toto tu? Sú ako keby dvere, alebo možno nejaká hen taká podobná sranda. Ďalší taký útržok, to je super, čiže už máme dva. Ja mám zlé tušenie, že totiž
a môže doliečiť túto. A chcem mu dať zvitok požehnania, lebo zvitkov požehnania máme teda nadpočet, aby požehnal, lebo mám taký pocit, že keď toto stlačím, nastane problém. Aha. A zjavne problém nastal, lebo je pauza. Čiže Valéria by mala ísť do tohoto. Ja by som mal radšej odskočiť. Octavia by mohla použiť niektorý z tých svojich obľúbených trikov a nech použije čo chce. Harim by mohol vybehnúť proti niektorému z nich. Bez nejakých väčších následkov sme to zvládli. A zase žiadne veľké zázraky sa nekonajú. Takže v podstate sa nám podarilo otvoriť tie hlavné dvere, ktoré nás tam zaujímali. Ono to vyzerá, ako keby všetko, čo sme doteraz porobili, smerovalo k tomu, aby sme otvorili tieto dvere. Čiže láka nás to preskúmať ich, ale asi by sme mali postupovať pomerne opatrne. Práve sme mimochodom prekročili 300 hodín hry, asi o minútu, čo je celkom taká sranda vzhľadom na to, že oproti tomu výročnému videu, kde sme mali 250 a na začiatku sme mali rekapituláciu, sa nič príliš nezmenilo. Ja by som to urobil tak, že šup a pomaličky poďme. Aha. Takže poď. Ja si nie som tak celkom istý, či je Lindsay správna osoba. Dobre. A že to Valéria odhalila, to je zaujímavé. Inak najvyššiu perception mám tuším ja, tak to je ešte tým zaujímavejšie. Aha, asi by som mal zobrať všetkých. Aha, tam niekto je. A čo keby sme to urobili tak, že pán kolega by mohol nejakým spôsobom požehnať. A keďže máme strašne veľa zvitkov, tak by mohol využiť tie... Toto, ako sa správa to užívateľské rozhranie, to je nechuť. Výborne. Potom by mohla napríklad... Na pani kolegyňa využiť niečo. A myslím, že ani nie.
nemá fireball, to je zaujímavé, ale možno on má fireball. Či? Nie, nemá. Aj, takže v každom prípade by sme mali veľmi rýchlym spôsobom, to je tiež lukostrelec, takže po lukostrelcovi niečo prasknúť, no, mohla by zahrať. A ďalšia naša osvedčená je tuná. Takže tá by sa mohla s lukostrelcom pobaviť. To je dobré. Takže by sme mohli pozbierať trosky. Fajn. I need to catch my breath. No a začíname byť unavení. Ja by som možno skúsil, čo je ďalej. Ešte. Ale potom by som sa stiahol s tým, že by sme mohli hodiť oddych. Adventures call to them. Slušné, a to je čo? Blur, výborne. Možno by som urobil aj to, takže začali by sme sa opäť zakrádať. Ono je možné, že tu bude nejaký konflikt ešte. Zatiaľ to nevyzerá. Aj. Takže takto. Zostup dole. S tým by sme asi nechceli nič moc mať. To sú evidentne dvere. Tu je nejaký aktivátor niečoho. Možno to otvára toto, kto vie. Aha, tu je portál. Ten portál bude asi niekam viesť. Dvere sa otvoria najsilnejšiemu. Poraz príšery. Získaj kľúč od bludiska. Kľúč je skrytý medzi dvomi riekami, ktoré padajú do toho istého jazera na jeho brehu. Nájdi ho a príď.
A opakuje sa to isté stále dookola. Toto tu vyzerá celkom bezpečne práve, čo sa týka nejakej možnosti oddychu. Možno sa tam aj vrátime. A je tam ešte tá chodba doprava. Kde sme? Tu? No dobré. As it should be. Pravdu povedať, neviem, či sa mi tam chce. Aha, ďalšia. Možno by som tam mal poslať niekoho na prieskum, ale neviem, či by som predsa len nemal nechať oddychnúť celý tým. Ja by som to predsa len skúsil, napriek tomu, že sme unavení. Ono by bolo pekné, že? Lebo majú dosť veľa kúziel a podobných zdrojov ešte. Tak by bola asi škoda to neskúsiť. Že čo tu leží? Aha, dobre. Tak čo, skúsime linzy? Prečo jej to nejde? A? Dobre, teraz keď je teda zneviditeľnená, mohli by sme pokračovať v prieskume. Golem. Tí majú proti všetkému možnému imunity. Aj. Skúsime ešte. Tam bude jeden alebo dva, ja si myslím. Tak by sme to mohli urobiť tak, že by sme sa najprv všetci doliečili úplne, že do krajnosti. Magritio, Turino. What troubles you? Esmo, Axel, yes. No. Ona, Adayana. Ona, Adayana. Ready for anything. Všetky možné zbroje na seba. Niečo také ako, oni tuším majú nejaké výpary golemy. Niečo také ako, delay poison, hej. Presne. Esmo, Axi, Yasu! Esmo, Axi, Yasu! Ala, Soa, Taira! Tak, teraz by som sa dostal sem. A ešte by som sem tak, kde načaroval slis, teda must.
Áno, a voľný pohyb. Voľný pohyb minimálne na tých, čo sú schopní priamo útočiť. A ešte tu na tento chalanisko by možno, keby sme mali demolišera, to sme našli taký čakaník. Ten je presne na golemov a iné konštrukty. Toto by mohol byť on. Jo. Takže ešte by mohol načarovať voľný pohyb na seba. Na Amiri. Tak a takto. Takto. A tu na pani kolegyňa by mohla takto. Na to som fakt zvedavý. Left yourself open. I can't keep this up much longer. Aj, aj, musí takto. Ešte by som dal jednu šlehu. A ešte jednu. Zlatý útoč, chlape. A ešte by mohol niekto požehnať. Výborne. Takže nejakým řízením osudu sme to prežili. A teraz by sme snáď mohli, aj keď nie všetci majú voľný pohyb, prejsť sem. Kto je to? Lindsay. Aj, aj. No dobre, takže Lindsay by sa na to mohla ísť pozrieť. Celkom je to pekné dať dole dvoch golemov. Výborne. A otázka je, že či budeme čakať a táboriť tu, kým sa nevyspíme, a potom budeme pokračovať v prieskume, lebo máme nejakú újmu na vlastnostiach. Arkána 30, no to by sme mali. Alebo proste skúsime okamžite
niečo urobiť, ale myslím, že tu sa dozvieme, čo by sme mali. Čo je tu? Záhadné slepce majú na sebe stopy čierneho slizu. No dobre, ono to vyzerá, že... No poďme na to takto, doliečíme Valériu. Magrigio, Turinos. What you want? Magritium Turinos. Magritium Turinos. Aspoň takto. No, Octavia by sa mohla ísť pozrieť na toto, ale čo keby Lindsay zahrala? Kvôli skillčeku. No choď. I did as you asked. Takže Basiliev popisuje cyklopského mága, ktorý zosila kúzlo, používajúc niekoľko prírodných elementov. To je zaujímavé. Čiže ako si to máme vysvetliť? Máme si to vysvetliť tak, že tieto stĺpy, tento vyzerá byť vypnutý, tento aktívny, tento aktívny, tento aktívny, že tie stĺpy sa dajú nejakým spôsobom, že by to bolo niečo, čo nás pustí napríklad za tieto dvere? No dobre, tak skúsme elementy. To by mohlo byť napríklad niečo ako... kyselinka? Áno! Aha, toto bolo tiež kyselinkou, tak môžeme skúsiť... Že by nie? Dobre, čo môže byť ďalší z elementov? To môžu byť podľa mňa tie kúzla 0. levelu, pretože tie má každý kúzelník. Tak keď nie je to, tak že by mráz? Mráz zabral. Kyselina, mráz, elektrina. Hops, áno, super. Takže, dúfam, že tam nebude už nejaké divné prekvapenie. Zatiaľ sú celkom... naspeedovaný. Zaujímavé. All according to plan. Aha, pásca. Čiže jedno z toho má páscu. No, poďme preč. A teda Lindsay by mohla, keď ju tu už tak máme. Dobre. Anything else? Výborne. Kopa požehnaní. Aha, tu sú aj nejaké arkánne znalosti potrebné. No, to by som nechal v tomto stave. Asi najskôr na Octaviu. Pričom by som opäť použil tú piesenku od Lindsay na zdvihnutie morálu. No poďme na to, čiže... Here.
Aha, čiže Basiliev opisuje stvorenie filaktéria, teda úložiska lichovej duše. Dobre, a druhý Basiliev? Done and done. Opisuje cyklopského licha, ktorý spaľuje tucty malých ľudských figúrok, postavičiek. Dobre. Tak. Super. Čiže ono to vyzerá, že to bola možno lichovská hrobka. To by dosť veľa vecí vysvetľovalo, len ak tu natrafíme na licha, tak máme vážny, ale fakt seriózny problém. Tak seriózny, že by som ho asi radšej nezažil. Dobre, ja by som takto povedal, že prv ako pôjdeme ďalej, tak by sme sa mali ísť vyspať. A možno by sme mohli pouvažovať, že tu na... či niektorým ľuďom trošku nepozmeníme kúzla, ktoré majú odpamätané. Lebo nemŕtvých rozhodne len tak ľahko neprečúrajú. Na to treba vhodné kúzla, ale zatiaľ to nevyzerá byť také nejaké, že závažné. Resist Energy by možno nepotrebovali. A naopak možno nejaká Archonová aura by sa hodila. Ono zase nedopadli tak zle. Aj tu si myslím, že nejakú veľkú odolnosť snáď netreba. Ale napríklad taký Shield of Dawn by mohol byť zaujímavý. No. Povedzme takto. A možno by sme sa mohli zamyslieť aj nad tým, čo má Octavia, ale tá má také praktické veci zase, takže... Hej, veľmi praktické, takže toto nie je také zlé. Myslím, že by sme mohli nechať. No a poďme sa teda vyspať. Sme u podzemí, takže budeme žiť s balíčkou. Jednoznačne. Hunting to je úplne zbytočné, ale... Inak takto by to mohlo byť. Dobrý strážca. A čo takto? Je trošku horšia kuchárka, ale môže byť. A... Čo ja viem, uvaríme niečo tuto pre kolegu a on je na Haggis, takže Haggis. Dobre. No a môžeme ísť spať. Nemalo by to trvať príliš dlho. Vlastne neviem, či sa u podzemí dá variť konkrétna potravina, keď sa žije iba s balíčkou. Uvidíme. All right, I need your ideas. Who is that storyteller who's living in the capital? How could an elf look so old? It shouldn't be possible. He's a storyteller, is he not? He has many stories to tell. This may be one of them.
Meanwhile, I'd say he's just a common half-elf. Plain and simple. Takže porozoberali storytellera. A sme hotoví. A mohli by sme sa pohnúť ďalej, teda... Aha, oni nič nemajú. To je trošku škoda. Aha. To je tiež dobré. A co, Lindsay? Dobre, Lindsay nepochodila. Možno ja pochodím. Dobre, Lindsay, competence. I did as you asked. Dobre, Lindsay, stačí kompetencie. You can count on me. A čo to? Lesser Gloves of Dueling. To je zaujímavé, také rukavičky. To by mohol mať niekto, kto ešte rukavičky nemá a kto bojuje na blízko. Napríklad Amiri. Tak. Výborne. No, keď sú takí bystrí po tom vyspaní, tak možno by som to s nimi ešte prešiel. To už je všetko. Absolvovali. Toto dopadlo celkom dobre na to, že som si už neveril, že v tom unavenom stave sú schopní niečo vymyslieť. As it should be. No a teraz je otázka. Dobre, no asi budeme musieť ísť sem k tej otváracej dlaždici. No a pozrieť sa, že čo tam sa dá spraviť. Výborne, sme tu. Takže, platnička. Asi by sme sa mohli schovať. Aha, pasca. Tak čo mladá by mohla? Výborne. Aha, ďalšia pasca. Takže zase. Výborne. Neviem, či by sme... According to plan. Interesting. Aha. Ja som si myslel, že niektorý z týchto sarkofágov bude zaujímavý, ale... Evidentne... To nebola tá vec.
Možno by som sa kryl týmto múrom. In due time. Aha. No dobré. Zase by mohla pani. Výborne. Toto vyzerá byť. Zaujímavé. Ono sa v podstate blížime k východu, takže by ma vôbec neprekvapilo, keby sa tu ešte niekto nepríjemný nachádzal. Dobre, že sme schovaní. Toto vybrala Lindsay. A mali by sme sa fakt asi začať pomaly. Neviem, lebo toto tu sú sarkofágy. Aj toto, tak aby z nich niečo nevyliezlo. Ja by som možno bejt Lindsay. Sem hodil nejakú. Zábranu. Lonely Warrior? Barbar Undead? Aha, kokos. Ale aj tu je sarkofág, sakra. Mali by sme veľmi opatrne. Toto môže byť. Aj tu je sarkofág, krúci. All according to plan. Aha, v tom je aj pasca. No deti moje, urobme to tak, že sa pekne postavíme sem. Teraz sa otočíme. Mali by sme si nabafovať zostavu. Takže poďme popridelovať veci správnym ľuďom. Takto. No a teraz určite, že tuná by sa niečo zišlo. Hops, pardon. Tuná by sa niečo zišlo. Tuná by sa niečo zišlo. Ešte by sme mohli dať nejaké také veci ako duševné brnenie a podobne. Takto a prípadne možno aj toto by sa možno dalo uživiť. Tu náslečná by mohla dostať napríklad takéto dačo. No, to asi nie, ale. Nezaškodí. Dobre. Tak a poďme bufovať. Ha, I, reči. Ešte by sme mali Harimovi vymeniť zbraň za jeho milovaný palcát, ktorý sme mu odňali, keď sme bojovali. S golemami. Mm-hmm.
pani kolegyňa, máš ešte niečo? Nie, pani kolegyňa má toto. A takto. Požehnám. No a... pani kolegyňa Heist. On pomodliť a ja... takto a ešte Lindsay by mohla veľmi rýchlo zavrieť masťou tento priechod. Mal by liečivú predu hodiť. Takto. To by aj mohlo byť. A ešte jednu predu pozitívnej energie. Výborne. Ja by som povedal, že... á, ten už je mŕtvý. Takto. A... takto. Jasne, všetci sú v podstate už dead. Super. Čo je toto? Á, že sú zaviaznutí v masti. Tak poďte sem, deti moje. Kto je to tu? Amiri. Nešikovná, ťarbavá. A však ona sa pozbiera snáď. No poďme pozbierať trosky urodzené. Aha, to už sme pozbierali, výborne. Tak teraz tohoto týpka. Výborne. Tiež zamrznutý, ako má aj ona. To je pekné, to poteší. To vážne ide tento potvor, jak vyzdvihnúť meč. Tá korisť, to je výborné. A tu je nejaký... dobre, poďme ešte teda... no, toto bude chcieť odpascovať. Ale necháme to na Lindsay. Ó, nejaké kladivečko. Second execution, druhá poprava. Tu je nejaký poklad, taldanský... čo to je, ostroha? Dobre. Applause, please. Ďakujeme. Takže by mohla ísť Octavia. A Lindsay by jej k tomu mohla zahrať. I did as you asked.
a mohla by prestať hrať. Tak. A ešte z Fort Lindsay. Je tu ešte niečo? Nie. Super, takže mohli by sme ich stiahnuť sem a už fakt tu asi nič iné nie je. No a tu je Knowledge World. Tak zase v poradí, že Lindsay, tá je Bard, tak by mohla. Takže Vassel je v popisu je posledné minúty mocného Barbara a jeho spojencov, zapečateného sarkofágu. Umierali v agónii. No jasne, takže to asi boli títo kostráci, keď to tak vezmeme. Dobre, no a teraz by sme mohli využiť nejaké zbytky liečivých šliech, čo ešte nám ostali. Dobre. A ako je na tom zver? Zver je na tom veľmi dobre. Takže nemusíme úplne všetko doliečovať. No a tu sme zdá sa skončili a pravdepodobne už ideme k východu. To je úžasné. A vlastne sa dá povedať, že pokračovať budeme môcť až keď objavíme niekde ten kľúč, o ktorom hovoril ten portál tam dole. Takže pripravíme partiu k odchodu a tak by som povedal, že uvidíme sa na budúce.